Vo Svite sa začal zápis predškolákov do prvého ročníka. Svoje brány otvorili obe miestne základné školy. Na budúcich prvákov čakala prvá životná skúška. Od pondelka do piatku potrvá v základných školách vo Svite zápis žiakov do prvého ročníka. Školy sa snažia privítať budúcich prvákov v príjemnom prostredí. Komenského základná škola sa preto zmenila na podmorský svet. Zápis začal dnes o 13. hodine, ako vidíte, sami je tu veľmi rušno. Ja som nesmierne rada. Tu prilákali tieto detičké zrekonštruované priestory. Uvidíme, koľko bude. No na reči by som bola, keby bola aspoň na 2 triedy. Pani učiteľky sa na predškolákov veľmi tešili. Hravou formou si overili ich vedomosti a zručnosti a deti si vyslúžili pochvalu. Dneska skoro každé dieťa navštevuje materskú školu, kde dostáva základy, takže nič strašné od nich nechceme, všetko vedia. Deti, ktoré majú zápis úspešne za sebou, tvrdia, že ničoho sa netreba báť. Ako sa im to páči, teším sa do školy. Máme s touto školou výborné skúsenosti a sama som absolventka. Máme tu syna staršieho, sme veľmi spokojní.